Ahojte svetielka, začínam ako Silvia šuladovať dneska a je to z dôvodu toho, že ideme späť do minulosti. Dneska sa vrátime do minulosti tým, že si nainštalujeme Windows 95 a MS-DOS 6.22 do VirtualBoxu. VirtualBox je skvelá vec a ja používam verziu 4.2 neviem čo a v tejto funguje. Takže ak vy máte náhodou 5, tak vám to možno fungovať nebude, takže odporúčam 4, ale ak vám to bude fungovať v 5, napíšte do komentára a dajte vedieť. OK, čo prvé potrebujeme je vytvoriť si nejaký virtuálny stroj, do ktorého vložíme Windows 95. Tu sa nám všetko automaticky predkonfiguruje, len pokračujeme, nič nemeníme, lebo mohol by to mať celkom dopad na ten systém, že by sa napríklad nenainštaloval a podobne. Vypneme akceleráciu systémovú a ešte ďalšia vec, do nášho storageu alebo tejto floppy drive si vložíme zavádzací disk MS-DOSu. Takže prvé, čo budeme inštalovať je MS-DOS správne. Dobre, takže máme všetko vyriešené, spúšťame mašinu a ideme na to. Môžete si nastaviť, že budete mať takéto zobrazenie, alebo si môžete nastaviť toto. Ja si nastavím toto, aby ste videli vôbec, čo je tu napísané. Takže, inštalácia klasicky Enter, Enter, Enter. Nič extra tu nebudeme robiť. V jednotke je disketa 1, formatuje sa C, kde sa teda nainštaluje MS-DOS do priečinka C a lomka DOS, ako sme na to boli zvyknutí niekoľko rokov dozadu. A teda chvíľku si počkáme, má to až 2 GB, takže to chvíľku trvá. Skutočne 2 GB boli vtedy ohromná veľkosť a ak to mal 2 GB, to bol král, ak to vôbec niekto vtedy mal, alebo vtedy boli bežné 400 MB harddisky a podobne, takže alebo 600 už si to presne nepamätám, musel by som zadúmať a zahlbiť niekde v mojom mozgu o pamäti, čo nie je dneska veľmi dobré, je nakoľko je štvrtok. No výborné. Pýta sa nás teda, že či máme správne nastavené tieto možnosti, ja neviem, nechajme ich tak, na to vôbec netreba meniť, takže znova Enter, Enter a nainštaluje sa nám MS-DOS. Samozrejme, nebol by v tom háčik, keby to nie Microsoft, malo to veľkosť až 6 MB alebo necelých 6 MB, takže sa to obchalo na 3 diskety. Keďže mám toto zobrazenie, tak to musím meniť tu, čo je celkom nekomfortné, ale čo by som pre vás nespravil. Takže vložíme disketu 2, potvrdíme to a ideme. A ešte budeme potrebovať 3, pretože 6 MB, ako hovorím, vtedy to bola veľkosť a disketa mala 1,44 MB. Takže 6 MB sa na to nevošlo. OK. Vyberieme si disketu 3 a tým pádom vlastne ukončíme túto inštaláciu z týchto diskiet. Teraz musíme všetky teda diskety dať preč odtiaľ, čiže tú jednu našu, vtedy bolo bežné, že mal niekto aj 2, takže dneska už to až také bežné nie je a my to teda vyprázdnime. OK, a pokračujeme v inštalácii. Teraz Enter a spúšťa sa nám MS-DOS, takže máme prvý ťažký krok za nami a pokračujeme na inštaláciu optickej mechaniky. Keďže Windows už má nejakých 320 MB, 350, nie som si istý, tak by sa to proste na tie diskety nevošlo a ak by sa teda vošlo, bolo by to dosť nepríjemné meniť 100-200 diskiet alebo 30 diskiet už taká dosť, bolo by to zaujímavé. Takže pokračujeme teda s týmto. Opäť raz potrebujeme vložiť disketu, na ktorej máme ovládač a pre tú optickú mechaniku. Ten si vyberieme, CD-ROM, OK. A pokračujeme. Čiže disketová mechanika mala vždycky písmenko A, takže sa prepneme na tú disketu a zapneme inštaláciu toho drivera, čiže setup.bat. Ako vidíme, driver je už pešne nainštalovaný a čo potrebujeme teraz je vyhodiť tú disketu preč z tej a reštartovať mašinu, takže vlastne bude asi stačiť ten reštart, lebo nech si tam zostane, keď chce, nie je zavádzací a tým pádom nám asi nespraví žiadnu galibu. OK, ako vidíme, pridal sa nám nové device name a je to MSCD 0001, čo je vlastne naša optická mechanika. Vidíme, že je na písmenku D, ak dáme teraz D, tak tam
Teraz by to malo asi vyhodiť chybu, popravde nie je tam žiadne CDčko, ale my si ho tam teda vložíme. A empty a teraz si hodíme, vyberieme si Windows 95. OK. A teraz vlastne, keď máme setup, tak by nás to malo. OK, teraz nám napísalo, že ide prevádzať setup 95. Súhlasíme, poďme na to. OK. Takže môže to trvať až 30 až 60 minút, ono si to nerobí srandu, naozaj to trvá strašne dlho, takže poďme na to. Ja budem dávať aj pauzy, lebo mám limit 15 minút na nahrávanie cez tento program, cez ktorý nahrávam, tým pádom budeme niekoľkokrát pauzovať. Čiže súhlasím, áno. Dobre. Áno. A checking. Inak tento setup je strašne zlý a Microsoft sa v tomto veľmi polepšil. Chceme to teda typicky na desktopový počítač, nemáme laptop, takže poďme na to a nech potrebujeme ani šetriť miesto na disku, keďže máme 2 GB. Tak pokračujeme, OK. Poviem kľúč, ja vám ho dám a vy ho môžete používať, neviem teda, či je to legálne alebo nie, 12095. Ja vám ho dám do popisu, takže môžete si ho tam dať. 1212905. A počkajte, hrozne sa v tom ide s tou myškou, keď je to také veľké. 0004226. 0004200. Áno. 0004226. 12233. Pokiaľ viem, tak to by to malo byť správne. Re-enter, OK, takže som urobil niekde chybu. OK, 4226 12233 12905 12095 je to OK. 12095. Skôr som sa s týmto zdržal. No, pokračujeme takže názov Luboš, company Luboš, YouTube a ďalej. Krok ďalej. Chceme nainštalovať oboje, network adapter nebude fungovať, ale zaškrtnite oboje. OK, teraz sa bude analyzovať počítač, toto trvá hodnú chvíľu, aj keď to teraz vyzerá veľmi rýchlo, ale trvá to fakt dlho. Takže ja dám teraz pauzu a keď to prejde, tak dám znova play. Respektíve tak začnem znova natáčať. Takže pauza. OK, už sme skoro pred koncom, trvá to zo 2-3 minúty minimálne, alebo aj 4, takže radšej toto vždycky skipnem. A dobre. Teraz si vlastne, áno, chceme nainštalovať tieto Most Common. OK, a nechceme zavádzací disk, takže nie. Pokračujeme na tlačítko Next. Tak, teraz to vlastne nakopíruje a nainštaluje Windows. A tu tento proces zase raz skipnem, už máme 8 minút, zostáva nám už len necelých 7, takže až nám to celé vyjde, tak zase raz dám stopku, vy to vlastne uvidíte, ak si to budete skúšať. Takže zase raz stop. A toto, takto, tuto. OK, takže zase sme už skoro pred koncom. Toto trvalo tak 6 minút cca. Takže teraz si reštartujem počítač. A ak si myslíte teda, že nejakým spôsobom máme vyhrané, tak to vôbec nie je pravda. Teraz sa bude inštalovať ďalších 500 vecí a bude to trvať zase úctyhodnú chvíľu. Takže toľko k tomu, ale pomaly sa dostávame k cieľu. Toto zase bude trvať určitý čas a nie je potrebné, aby ste to videli, takže zase raz dávam pauzu a vrátim sa zase o chvíľku. OK, som späť, takže pýta to od nás teraz momentálne zadanie nejakej network autentifikácie a workgroupy, takže nechajme si computer name default a workgroup si nastavíme ako. Potom použijeme close, lebo tlačítko potvrdiť zrejme vtedy nebolo známe. A opäť raz sa bude niečo inštalovať, nastavovať a tak, takže zase raz to preruším a zase raz sa ozvem, až keď to bude hotové. OK, znova som späť. Zase raz sa niečo nastavuje, takže nastavuje sa štart menu, pomocník
A teraz potrebujeme nastaviť časovú zónu, či ju meniť asi nie je treba, takže nechcem sa tým veľmi zapodievať, takže to nezmeníme. Teraz sa nás pýta, či chceme nastaviť tlačiareň, nie, nechceme. A teraz sa nám zase reštartuje počítač. OK. Takže už nám štartuje Windows 95 s Microsoft Internet Explorerom. Jeho setup neskôr je zase dosť zaujímavý. Internet do 95 nefunguje vo VirtualBoxe, našiel som spôsob, ako to sprovozniť. Funguje však v 98, to si ukážeme na budúce. Takže opäť raz sa bude niečo konfigurovať, ako sme už zvyknutí u 95. Tento inštalačný proces bol peklo. My nemáme Microsoft Networking, takže cancel. Up. Čo, už to je, dobre, zase to. Hodiny presýpacie sú najčastejšie vec, ktorú... Počujete zvuk? To je vlastne štartovacia zvučka Windows 95. A ak si myslíte, že sme na konci, tak vôbec nie. Hoci máme desktop, je tu ešte jeden setup, potrebuje viac informácií, takže môžeme pokračovať, lebo nič nám nezostáva. Tu už ani ten cancel nefunguje, takže očakáva to od nás, že nastavíme Active Channel. No a to je taká vec, ak si... Dobre, toto bude zase trvať dlho, ja len vysvetlím skrátke, čo to je. Ak ste sa narodili pred 90. rokom a používali ste toto, tak existovala vec, ako volala sa Active Desktop, ak sa nemýlim. A mali ste priamo na desktope nejaké informačné panely. Opäť raz, keď sa toto vyrieši, nainštaluje, tak ja sa zase prihlásim a ukážeme si, čo sa nám vôbec nainštalovalo, pretože toto zase trvá dosť dlhú dobu, takže zase raz pauza. No a ďalšia konfigurácia. Takže zase to stopnem a chvíľku. OK, ďalšie nastavovanie. Už som si stihol spraviť obed medzi tým a stále to trvá, takže vidíte, že je to trošku dlhšie. Ale už to vyzerá, že to je. OK. Takže ak som hovoril, Active Desktop bola táto zábavná vecička. A keď ste klikli napríklad na biznis, tak pokiaľ viem, tak vám chodili nejaké novinky z biznisu a podobne. Internet mi tu nebude fungovať, neviem to nastaviť v tomto naozaj. OK, takže sa mi tu niečo spustilo, čo som nechcel. Hop. OK. V každom prípade vidíte, máme nainštalovanú 90. 5 je tu úplne všetko, čo by ste od 95 čakali, dokonca aj niečo viac. Myslím, že mi to ešte aj front page nainštalovalo, takže to určite bude zábava vytvoriť si v tom nejakú web stránku. Ale na to asi čas nemám, takže týmto by som to ukončil. Nezabudnite dole na subscribe, like a hlavne dajte komentár, ak by ste chceli niečo zaujímavé vidieť, ako inú inštaláciu. Na budúce plánujem 98 a v nej funkčné GTA 1, takže máte sa na čo tešiť. Takže zatiaľ ďakujem za pozornosť a užite si s vašimi virtuálnymi strojmi z minulosti. Takže dovi a pekný deň prajem.